Chcem sa ospravedlniť, že idem trošku neskôr a teraz potom sa dozvedel, že tu máte ešte nejaké spory o tom, že kde by boli kamery. Ja by som vás chcel poprosiť, kebyže ste tam, lebo ja potrebujem tu taký jeden plakát nalepiť. A chcel by som, aby ste ho mali na závere potom. A nepodrží vám ho kolega nejaký plakátik akože, alebo niečo? Nie, lebo všetci všetci budú vedieť, že ste predsa len knižnici. Nie, a ak akože, sme sa nastavili všetci, máme tu prázdnu tlačovkovú miestnosť, ktorú ste nevyužili. Nie, ja som, akože mne chalanie ešte teraz po ceste. Čiže sme predsa len prišli do tej knižnice na miesto prázdnej tlačovkovej miestnosti. V tlačovkovej miestnosti nemôžeme byť podľa toho, čo vystavil. Ale nemôžeme. Nemôžeme, môžeme si to potom prečítať, mám tu aj tú smernicu, aj to usmernenie, či ako sa to nazýva, jediný priestor, kde môžeme robiť tlačovky, to nie je svojvola z našej strany, jediný priestor je tento. A práve na to chceme poukázať, že sme zavretí v akváriu, takže by som vás chcel poprosiť, keby ste mohli byť... Môžete byť tu, ale tlačovková miestnosť je určená práve na tie tlačové vesky. Ja vám ukážem, mám tu aj smernicu, mám tu aj... Ja vám, akože môžeme si to spolu prejsť, jediný priestor, sme to dávali právnikom pozerať, jediný priestor, kde som môžu robiť teraz tlačovky, je tento priestor knižnice. Takže keď vás môžem poprosiť, naozaj to nie je svojvola, je to súčasť, pochopíte naozaj, že potom... Rozumiem, tak ak ste si teda zvolili tlačovku tu, tak my sme tu, nastavili sme sa, sme nakablovaní a sme pripravili. Ak by ste prišli čas, možno by sme išli aj naživo. Dovolte nám, aby sme... Ja to veľmi potom mrzí. Ja zase asi v tom prípade budem musieť odísť a niekedy inokedy tú tlačovku urobíme. Prečo? No naozaj, akože keď máme raz nejaký scenár, ja viem ešte raz, keď máme nejaký scenár, nie je to svojvola a naozaj pochopíte počas tlačovky, prečo som potreboval mať za sebou to sklo. Vy chcete ukázať teda... Za sebou som potreboval mať sklo, áno. Kde teda vo vestibule... Nie, prepáčte, naozaj, na čo vám budem hovoriť dopredu, počas tej tlačovky sa to dozviete. Ale keď akože vy poviete, že je veľký problém zobrať stojan kamery, dať na druhú stranu, tak naozaj, potom asi to naozaj nemá zmysel. Ale tak, to už možno ide o princíp, že naozaj sa presunuli z tej tlačovkovej miestnosti, kde to môžete urobiť sem. Dobre, tak môžeme sa teda takýmto spôsobom, vy keď hovoríte, že to tu môžeme, že sme my svojvoľne presunuli tlačovku sem, lebo ju môžeme urobiť v tlačovkovej miestnosti. Áno, ale v rozpore, prepáčte, ale v rozpore potom so smernicou a s rozhodnutím. Keď teda hovoríte, že tam môžeme robiť tlačovku. Lebo rozhodnutie hovorí jednoznačne, rozhodnutie 66 z dnešného dátumu hovorí jednoznačne, že zástupcom médií je umožnené robiť rozhovory, živé vstupy alebo diskusia s poslancami Národnej rady, členmi vlády alebo inými oprávnenými osobami, ktoré sú zvukovo alebo obrazovo nahrávané len v priestore knižnice umiestnenej vo vestibule na prízemí hlavnej budovy Národnej rady. Takéto je dnešné rozhodnutie Petra Pellegriniho. Len neviem, či to nie je doplnenie vlastne toho 2014. toho pôvodného usmernenia, ktoré hovorí o tej tlačovkovej miestnosti, že oni to, obávam sa, mysleli. A doplnenie to nie je. Toto je... Tuto je napísané, že toto tvorí prílohu k tomu 2014. Áno, tvorí to prílohu. Tuto máte z roku 2014 tú prílohu, ktorej sa hovorí, že vlastne vy máte k dispozícii či vestibul, či tlačovkovú miestnosť, či balkón a tlačové prescentra, či ako sa to nazýva. A toto je rozhodnutie, ktoré je doplnením tohto. To znamená, že je priamou súčasťou toho rozhodnutia, tej smernice. A keď v tom doplnení sa hovorí, že môže sa robiť tlačovky len v tomto priestore, tak len v tomto priestore, bohužiaľ. Živé vstupy, rozhovory, interviu tu asi môžeme urobiť, aby sme to nerobili vo verejných priestoroch. Presne tak. V ostatných... Tlačová beseda, tlačová miestnosť asi je na to, aby sme tam mohli... To logika dáva, prepáčte, logika to dáva, ale Petrovi Pellegrinimu zrejme nie. Nie, samozrejme, takisto. Dobre, ale teraz sme rozhodnutie, nie sme. Rozhodnutie 66 dnešného dňa hovorí, že jediný priestor, kde sa môžu robiť tlačové konferencie, je tento. A my si, ako teda, keď teda som poslanec Národnej rady, mám si vážiť zákon, mám si vážiť smernice Národnej rady, a v tomto prípade kancelára Národnej rady, tak ja nemôžem ísť do tlačovkovej miestnosti, lebo zase pôjde proti mne disciplinárne. Áno, ja som vás iba chcel poprosiť, aby ste stojan presunuli na druhú stranu. Nie, a keď... som poprosil, lebo vaši kolegovia povedali, že inak neprídete, ak sa nepresunieme. A to tu už je znova to neviem. To keď vám prepáčte, to keď vám kolegovia... Prepáčte, to keď vám kolegovia povedali, ja s tým nemám nič spoločné, ja som o tom dozvedel po ceste sem. Ja som ospravedlnil za to, že som meškal. Povedali, že neprídete na tlačovú besedu, ak sa nepresunieme to od vás... do opačnej strany. Nie je dobre, toto štýl. Prepáčte, ešte raz, to počujem od vás prvýkrát, takže mne to nedávajte do úst, to si vybavte možno s mojimi kolegami. Nemám s tým nič spoločne, ja sa dozvedel asi 50 metrov pred schodami, že sú kamery na druhej strane, niektoré sú na tej strane. Čiže ja vás chcem iba poprosiť, že či vám môžem zobrať kameru, ktorá má 10 kg, preniesť to na druhú stranu, keď vás to teda obťažuje a že by sme mohli začať tlačovú konferenciu. Vypovedzte. Není to zlomyselné. Naozaj není to zlomyselné a myslím si, že teraz si dokazovať... Máme sme už nastavení, pripravení a nie je problém, aby ste si ten pultík tam dali a spravili... Nás hlavne zaujíma reakcia na naše otázky. Dobre. Naozaj, potom to nemá asi zmysel. Potom v tom prípade naozaj ďakujem veľmi pekne. Ja som chcel dnes, aby sme zadozúčinili ústavnému právu
občanov Slovenskej republiky, aby sme ich informovali. Takže ja ich informovať nemôžem, lebo ani vy nechcete, aby som ich informoval. Ja som informovať chcel, bohužiaľ. Dobre, ďakujem veľmi pekne teda. Prepáčte, prípadá mi to trápne, že takýmto spôsobom trucujete, že si tri stojany, ktoré majú každé po 10 kg, nie ste ochotní preniesť na druhú stranu. A hovorím vám, že naozaj to je súčasť tej tlačovky, že som vám niečo chcel ukázať a je to zlomyselnosť z vašej strany, prepáčte. Pán Otovič, starajte ešte niečo podobné ako včera.